David Gram je slovenský tiktoker, ktorý má na svojich sociálnych sieťach viac ako 40 000 followerov. Robí všelijaké ochutnávky, natáča, streamuje Fortnite, no a ja idem dneska k nemu. Aby to nebolo len tak, aby som mal z toho aj ja nejaký content, tak som urobil darček. Ja sa nachádzam momentálne u seba doma, prekvapivo, a mám asi tak hodinu na toto zrobiť, takže tu idem obkecavať a ideme na to. Čiže už mám vybrať tu nejakú fotku. Mám tu teda nejaký paper. A toto budeme dneska vlastne kresliť. Mám sa dneska s ním stretnúť, ale vôbec o ničom nevie, takže bude to celkom taký surprise. Momentálne to vyzerá nejak takto, ale to sa opraví. Máme to hotové, šiel som to, že za 20 minút. No a to bude páčiť, podľa mňa sa to podobá, môže byť. Ideme to zabaliť. Mám teda hotové, som mňa úplne mega v pohode. A keďže som monster kolektor, tak by som mohol dať nejakú monster plechovku, ale ešte neviem, že akú. Ciálnu podpísanú, ktorú len tak nikto nemá. Od Propejka plechovku. Keďže David má strašne rád Lando Norris, pretože posledný Lando Norris slovenského trhu, tak mám podpísaného Landa. Ideme na to. No, takto. Sa na Propejko. No a tu má takú zaujímavú vec, ktorú si aj tak nevšimne. Toto mám pre neho a uvidíme sa, keď už budem cestovať. Asi je kámo. Takže mám tak 15 minút dojsť na vlak. A dúfam, že to stíham. Logicky sa bojím, že to nestíhnem, ale keď nie, tak nevadí. Že toto ma čaká dneska. No, dneska je 28. marca. Máme tu snehu ako kokot zase. Ja už som na stanici. A som na celkom v pohode, nie som ani zadýchaný, ani nič. Takže už teraz sedím vo vlaku. No a uvidím sa v čase. Už uvidím. Vidím Huskyho, to bude asi. David, ja tu pre teba niečo mám. Urobil som ti fanart. Koho? Fanart som ti zrobil. Nakreslil som ťa. Robil som to pol hodinu. To vyzerá tak škaredo? A viem, že máš rád Lando Norris, tak som ti dal. No ďakujem, no ty to máš toho zbierky. Krásne. Ty to mám kopu, no. Ďakujem, ďakujem, bol dojatý. A čo to je to MK? Čo znamená to MK? Kde? To je akože má ICO ako mikrofón, to si mám na tej fotke. Ja z toho robím video. Môžeš pozrieť, akože natáča sa. No čaute, no ďakujem, no dojatý, neviem čo mám povedať. Ďakujem, dám si to do výstavy. Ako hodnotíš? Vypni to, nebudeme.